Stando, mě by ještě zajímalo, jak dlouho si budoval Galard od té chvíle, kdy si začal s těma košilema, až po tu zaběhnutou značku, kdy jste šili obleky, košile, kalhoty. Ježíš, no, kdy to byla zabehnutá značka, to si myslím, že ještě stále nie je, protože si myslím, že většina lidí to nemá ani šajnu, že něco jako Galard existuje. Ale tak bylo to vlastně 2,5 roka do toho, kým tu firmu ode mě vlastně koupila jedna investičná skupina. Takže povedzme 2,5 roku a trvalo, kým to vyzeralo jako firma. No a když říkáš, že to budoval 2,5 roku a pak o to projevila zájem investiční skupina, tak proč si tu firmu opustil, když se jí dařilo, nebo? Je pravda, že mojím životným snem nebolo premýšlet nad tým, koľko vyrobím košiel a koľko ich predám a či bude prostě modrá alebo biela. Bol to jako fantastický zážitok, jako fakt jako nádherného 2,5 roka, fakt úžasné veci člověk u toho zažije, naučí se. Ale pre mňa to, ja vždycky rád hovorím, že pre mňa to bolo niečo, ako keď máte umelca, ktorý proste maluje obraz. Hej, síce si povie, je, to je ale pekný obraz, ale je rád, pokiaľ niekto príde, ten obraz kúpi a ty si za tie peniaze môžeš kúpiť kopec ďalších farieb a malovať ďalej. Pre mňa to bolo úplne to isté. Čiže to bolo spíše o tom, že to nebol úplne tvoj sen? Pre mňa to, a ja som si užíval tu ako každý deň, proste pre mňa to bolo ako teraz sa mi to proste ľubí. No a v momente, to sa tak zišlo, to bol taký pol rok, to je zaujímavé, to bol taký pol rok, kedy sa vlastne zišli traja záujemci, ktorí prejavili nejaký záujem ako o vstup do tej firmy. No a v podstate sme sa dohodli s tým, kto dal potom najlepšiu ponuku.